veľmi nepríjemné. Je mi to veľmi nepríjemné. Tak prosím, keď poviete nie... Keď poviete nie, veľmi tak... Veľmi to pochopím. Tak to pochopím. Ale ja to musím tak medzi štyrmi očami, prosím vás, nech to zostane len. Ale to zostane len medzi nami. Štyrmi očami. Štyrmi očami, môžete, že... Môžete bližšie ku mne trošku len... No môžete bližšie trošičku. Nech nás nikto nepočuje. Aby nás nikto nepočul. Ja by som chcela... Ja by som chcela, aby tie fotky... Boli... Jak to povedať? Jak to povedať? Čierno-biele. Čierno-biele. Že... A prečo tak, Žužka? No lebo, nechcem, aby to ostatní vedeli. Nechcem, aby to ostatní vedeli. Lebo myslím, že budem prvá, ktorá... Nie. Lebo ja budem... Počkajte. Počkajte. Lebo ja budem prvá, čo bude mať čierno-biele fotky. Ale budem prvá, čo bude mať čierno-biele fotky. A nechcem, aby mi to ukradli. No, chápete? Jasné, nikto to neukradne. Že budú čierno-biele. Super, ďakujem, že si rozumieme. Možno to aj môžem nastaviť, možno na to aj prídem. Určite sa to nastaví. Dobre, tak poďme fotiť farebne. A žmurkaj na ňo. Hej? A nech sú tam všetky farby. Nech sú tam všetky farby. Aj zelená. Aj zelená. Aj modrá. Aj modrá. A žmurkaj na ňo. Chápete, že hráme takú akože hru. Prepáč, mám tu taký flag na tomto sekundu. Mám tu taký flag na tomto. Oliš si, počkaj chvíľku. Počkaj. Vydrž chvíľku, no. Oliš si dlaň. Vydrž chvíľku. Oliš si dlaň viacej. Či je toto možné? Je toto možné. Skúsi olízať kúsok tých šiat priamo. Počkaj. Musím asi napriamo. No to budeme si musieť vykúsať toto. No to budeme si musieť vykúsať do prdele. A skúšam... Ježiš, teraz sa mi to úplne začervenilo. Jaj, dokeľ, Lauriš. Lauriš, mám rúž na šatách, jak je to možné? Mám rúž na šatách, jak je to možné toto? Jak si ma rúžovala? Mám rúž na šatách. Jaj, to je príjemné. To je príjemné. Ešte na chrbátiku trošku ma tak... Ježišmarja, Lauriš. To je super. Ešte na chrbátiku. Lauri, na chrbátiku ma trošku ešte. No, to je super. Ešte. Jaj, to je super. Jaj, to je výborné. Poznáš to, Filip, že je takýto pocity? Keď ťa niekto škája. Laura, poďme ešte. Poškrapkaj Filipa. Lauri, pôjď ešte trošku. Aj Filipa poškrapkaj. No, že je to fajn. Že je to super. No. Tato gula sa leskne, tu prepudruj trošku. Tuto gulu trošku, kde sa neleskne. Prepudruj, tá sa leskne, no. Lauri. Pucina, poď. Teraz, keď ťa potrebujem. No, keď vidím, potrebujem, že sa leskne gula, nie? Vidíš, že sa... No jasné. Tu gulu prepudrujeme, opýtaj sa tej fotografky. Tu gulu treba prepudrovať, nie? Tu prepudrujeme, to je lepšie. Nech sa to nie, veľmi sa leskne. Nech sa neleskne. Lebo ja som fotila, ja viem, že to vadí. Viete čo, ja som fotila, viem, že to vadí vždycky, že vyretušujeme. No, takže dobre, takže to dobre. Filip, teraz mám taký nápad. Otočím sa ti chrbtom. A v jednom momente poviem takú vetu, že sultán pije len slanú vodu. A v jednom momente poviem, že sultán pije len slanú vodu. A keď poviem to slanú, tak vtedy by si ma cvakol, hej? A keď poviem to slanú, tak vtedy by si ma cvakol. Na nú, aby som mala tam ten výraz nú. Nú. Dobre, čiže budem sa točiť. Sultán pije slanú vodu. No, 3, 4. Sultán pije slanú vodu. Mám tam také pery, také ako Marlene Dietrich? No. Dobre, no, tak ešte raz to dáme. Aha. Sultán pije, povieš, kyslú. Hej. Ideme na to? No. Sultán pije kyslú. Ježiš, sorry. Som sa pomýlila. No nič. Dobre, ideme ešte raz. Sultán pije sladkú. Ale Petra. Nie si normálna. Peťa. Si gulu? Ideme. A poďme fotiť. Počkajte. Áno. A ste si istí? Že s týmto svetlom. Čím? Že s týmto svetlom sa dajú robiť čierno-biele fotky? A myslím si, že s bielým svetlom sa dajú robiť čierno-biele fotky. Určite? Dobre. Zase zakrič tak nahlas. Tak poďme fotiť farebne. Dobre. A žmurkne na ňo. Páči sa, tu sa môžeme takto postaviť. Dobre. Nech mám pekné červené pery. Výrazné na fotke. Žmurkaj na ňu. Takže to ja s tým nemusíme nič robiť. Chápete. Červené pery. Červené pery. Ponastavujem.
Ja mám pocit, že... Ja by som si zdriemla trošku. Ty kokos, ja by som si zdriemla trošku. Ja si asi na chvíľočku láhnem. Ja strašne rada spím. Strašne rada spím. Ale strašne rada spím. Ó, Bože. Čo si zober tu? Toto normálne, tak si skúsi láhnuť akože na... Ináč, to je super na bok. A to mám ako vankúš. Aha, ako vankúš, to je super. Počkajte, ticho. Počkajte, ticho. Ona niečo hovorí. Tak gula niečo hovorí. Tak gula niečo hovorí. Sekundu. Počujete tú gulu aj vy? Počujete tú gulu aj vy? Vy to nepočujete vôbec? Vy to vôbec nepočujete toto? Ja strašne sa šialene začne smiať teraz. Prosím ťa si. Strašne. To je strašne dobrý vtip. Povedz tej guli. To je výborný vtip. Ideš. A chcem, aby tam bol zachytený taký jeden moment, keď môžem, že budem kričať ako keby bokom. Vieš čo, len ako chcem... Vieš, chcem, aby tam bol zachytený taký moment, že keď budem kričať tak bokom. A strašne zakrič teraz, že... A strašne... Kápeš. Vieš, také. No? Také. Taký prirodzený. Taký prirodzený, no. No, taký moment. A ja budem sa také... Dobre, dobre, dobre. No, tak 3, 4 a začnem. Dobre. Počkaj, a teraz nebudem kričať, ale teraz začnem, že... A to vyzerá asi debilne, že? To vyzerá asi debilne, že? To asi nebudem robiť. Asi nebudem. To asi nebudem, prepač. Prepač. Sprosto. Ja som sprosto. No a teraz? Mhm. Teraz bez zvuku, tak sa neprekvap. Teraz bez zvuku, tak sa neprekvap. Hej. Hej. Čo? Čo sa neleskne? Či sa neleskne? Sama sa leskneš. Sama sa leskneš ty. Či sa ja lesknem. Či sa ja lesknem. Ja som sa leskla v 95. posledný krát. V 95. posledný krát. Keď je raz niekto herečka, tak sa neleskne. Keď je raz niekto herečka, tak sa neleskne. Lauriš, vieš? Lauriška, vieš? Ja, Filip, nepoznáš nejakú dobrú maskérku? Nepoznáš čo? Nepoznáš nejakú dobrú maskérku? Ticho, Lauriša. Lauri, ako ešte raz? Ako ešte raz? Alebo kráľovná? Ako kráľovná. Kráľovná? Aha. Tak dám si tú gulu asi na hlavu tým pánom. No. Dám si to na hlavu. Ako kráľovnou. Teď kráľovnou sem ja. A gula má môj štít. A gula má môj štít. A dap, tu dap, dam. Tu bola taká, počujete? Ježišku, miláčku. Ježišku, miláčku. Zase tam tá tu bola taká, počujete? Zase tam počujete, tá tu bola taká. Dobrý deň. Prepáčte, my sa veľmi ospravedlňujem, ale toto celé je vlastne taká troška haluška na vás. A Peťa je úplne normálny človek. Zdravím vás. Áno. To ste si fakt myslel, že som taká divná. Čo si si hovoril, že čo vlastne, že poprepínaná, alebo vypila si, alebo... Asi proste z toho, čo obizím.